vlastne vonkajší plášť vzducholode a tu je vnútro. Ja, wir haben Opa und Erik sind noch nicht fertig. Ja, also ich bin. Der Erik guckt noch länger Ich merke als schon, dass es 3 Stunden unterwegs Wie ist das noch so viel? Kriegst du das auch? Áno, stále sme v Zeppelin múzeu a sú tu proste sochy a obrazy. Zjavne tematiku vzducholode rýchlo vyčerpali, tak to doplnili takýmito obrazmi a vecami, ktoré za mňa s tým nejak nesúvisia. No, čo už, 12:50, treba nejako ospravedlniť. ...28 do zemi. Tu vonia v celej izbe drevo. To je všetko nové tu má. Pekné vysoké stropy. Tu máme pani domácu, už sa udomácnila. To je sprška a kúpeľka a tak ďalej. Haló, dobre. A čo na tomto je najpozitívnejšie, tak je to, že samozrejme si vidíme na auto. Rovno pod oknom je hviezda. No, dnešný deň začíname z Lichtensteinska, je to niekde medzi horami, máme trošku zlá viditeľnosť. Trošku dosť zlá, ale akože hory sú tu všade. Musíme počkať na lepšie počasie trošku. Ale má to byť po obede lepšie, tak uvidíme. Zatiaľ takto Lichtensteinsko. No, vyšli sme trošku vyššie v Lichtensteinsku. A náhle sme zaparkovali vedľa garáže, v ktorej stojí mamút. No a takýto výhľad tu je, celkom pekný. Pod nami je rieka Rín. Nejaký vtáčik prišiel do záberu. Vzadu by boli asi hory, len ich teraz nevidno, lebo je dosť vysoká oblačnosť, ale po obede by to malo odísť, tak sa budeme mať lepší výhľad. Takže Top Gearácka slávna cesta na Davos. Už to začína byť trošku menej snehu, lebo tu odkiaľ sme prišli, cesta bola suchá, ale všade sneh dookola. Ale krajina je úžasná, fakt. No, miestami sa prerába cesta, takže auto vyzerá úplne úžasne. Miestami nie je asfalt. Ale fakt super cesta. Vyzerá to tu perfektne. Tam, kde je asfalt, je výborný, tam je kvalitný. Bohužiaľ miestami asfalt nie je. A stále Švajčiarsko. Aj keď to vyzerá ako Island, stále to je Švajčiarsko. Fakt úžasná krajina. A všade sú krásne cesty, to je dôležité.
Tak a sem sme sa dostali vlastne odtiaľto. Trošku vyššie, kde som? Tu som. Odtiaľto. Z tejto cesty. Sme šli. Cez tento lesík. A sem. A ešte nás toho veľa čaká zjavne. Stále krásna príroda, krásne cesty. Teraz sme niekde uprostred San Bernardina. Zvláštne je, že všetci idú tunelom. A tu je to absolútne prázdne. Tu sa človek môže užívať jazdu, tu proste nikto nejde. Všetci tunel. A pritom krásna príroda, krásny vzduch, krásne cesty. Nádhera. Stále San Bernardino. Stále ľudoprázdno. Pred nami bol jeden český obytňák, ten nás veľkoryso pustil pred seba. Takže super. Stále sa jazdí výborne a premávka žiadna. Proste sem tam jedno auto. Na 20 km od hotela nekonečná zápka kvôli nejakej nehode. 20 km. Bože, to už mohli zvládnuť, no ale žiaľ nie. Uvidíme, dokedy to skysneme. Hotel Vécia, ako sa to volá, tu nabývame. Tu na niekde, niektoré to zadné okno. A parkovanie sme nafasovali takéto krásne, lebo všetko bolo plné. Takže úplne, že Hotel Vécia pri bazéne. Takýto zvláštne zakrývenie má náš švajčiarsky hotel. Útulný, ale pekný, v štýle 50 rokov, americkom štýle 50 rokov. Akorát sa rekonštruuje, takže ešte to nie je úplne celé v tip-top stave. Ale super. Pekné umyvadlo. Sklené. Takže tak. To je smutno, že ste spravili na fitness centrum. No, čo iné. Testovať to proste nemôžu teraz. Dnešný hotel je takýto privátovský trošku. Máme izbu Hortenzia. Veľmi pekné. Klasika kúpeľňová túr. Nás tu už čakajú raňajky.
Zase sme mali, no na výber sme nemali, lebo tunel je zavretý. Dá sa ísť tunelom z Francúzska do Talianska, naopak z Talianska do Francúzska, alebo týmto horským prechodom. To je perfektné, žiadne auta, zase nová asfaltka inak. Perfektná cesta, doporučujem každému. Z Talianska do Francúzska nie je tunel. Trošku fúka, nie je tunel, ale horí, pekne horí. Z8 prešla, musíme prejsť aj my. No nie, že sme nižšie ako so osmičkami, ale Minimálne výfuk asi, hej. že sme ťažší ako so osmičkami. No to hej. Dvojku tu mám, alebo keď som mal taký Geländegang, to môžem zaradiť. Motorkári idú, ne? Takže tady auto, to nevyzeralo dobre. Za nami, dobre, za nami X3, to sa darí. Ale nejde X3. Nie? Musí zapatrne. A milí boli tí Nemci, však? Áno. Tiež manželský pár na výlete. Ale zase Slovensko. Aha, to nerozlišujú, no to všetci poznajú Slovinsko, lebo chodia na dovolenku. Slovensko nik. Konečne nám toto peklo končí offroadové. Zážitok. A začína tu nový čerstvý asfalt. Takže zjavne, keď toto pôjdeme niekedy o pár rokov neskôr, tak to bude na nový asfaltovaný prechod. A sem by som kľudne ešte išla. Áno, prechod je výborný, krásny, technický. Výborný. No. Sice tu je asfalt teraz už, ale stále to až tak nepomohlo, lebo je to úplne široké 3 metre. A tu na fakt pri týchto otočkách, chvála Bohu za Mercedes, ale proste plný rejt. A zase nás taká čaká ďalšia. Akože výborné expedičné auto sme zvolili, Mercedes a jeho rejdy, to je naozaj super. Neviem sa predstaviť s iným našim autom ísť. Napríklad s Corvettou sa nepredstaví sa mi vôbec. To je jedine Fiatka, ale na tom by si to človek neužil. No, blatník. Dobre. A Z8 je to na zúru. Áno. Vidíš? Tam je. Čau, kamoš. Kolega nás čaká. Sme našli takéto parádne parkovisko na piknik. Máme naše piknikové auto na piknik. Sme kúsok od Monaka, ale dneska to už nedáme. Pôjdeme zajtra do Monaka. Je to všetko super inak. Aj počasie sa konečne umúdrilo. No krása. Veľte som. No a francúzsky hotel má klímu, to je pozitívum. Tam to končí. Tam to asi končí, no, pretože no, tako to vyzerá nejako. Veľkosť v pohode. Kúpeľňa je taká zvláštna proste, že je tu vaňa a záchod. Záchod je ale taký, že tam proste človek iba zapadne doslova a ostane. A napríklad tie kachličky sú pôvodne hnedé. Sú proste natreté na bielo. To som ešte nevidel tiež. No teraz všetko na bielo, samozrejme. Komplet všetko sa ponatieralo na bielo. No, je to zvláštne. Samozrejme písali, že tu majú garáž. Tým mysleli to, že tu je garážový dom 200 metrov ďalej. Teda parkovanie. Tak. Áno, že majú parkovanie písali. No tým mysleli ten parkovací dom
200 metrov odtiaľto, takže sme museli ísť aj s batožinou 200 metrov pešo. No, a samozrejme to ešte nebude splatiť to parkovanie, uvidíme koľko. Takže radosť, no. Zatiaľ najhorší hotel, ale tak... No, dúfajme, že nebude horšie. A tam niekde je Monako, to nás čaká zajtra. Tam niekde, za týmto výklenkom. Dobré ráno, Monako! Monacký prístav, tu sú aj takéto loďky, potom sú tu aj také luxusnejšie loďky a potom sú tu aj že mega šlehy. A plachetnica, aj niekto má aj plachetnicu dokonca na dozadu. Takže všeho chuť. Pekne spravené technologicky to múzeum, to sú popisy k autám, potom že displej dokonca, kde si nájdeme napríklad toto konkrétne auto, to je toto. Otoknem obrázky idú na full screen, no. No a šlo mi to pred chvíľou, idú. Prípadne je tam technické info k autu. Pekne spravené múzeum. Zjavne auto z pričovne, lebo už tu vidíme asi 5. takéto auto. Uprostred ničoho sme našli múzeum Citroën. Prišiel na našom stroji expedičnom. Angličan prišiel na Renault Megane Cup, zjavne podľa SPZ-ky. A Holanďan, tak ten zabil. Na Volve. Na Belgičan na pičovine. My dostali od milej pani aj prednášku po francúzsky. Vrali sme, že nerozumieme, ale vrali, že to nevadí. Ale nevadilo. Aj sme porozumeli veľa toho. Že väčšina tých aut, teda skoro všetky, 90% sú pôvodný stav, nereštaurované. Iba Cabrio je reštaurované. Tak všetky sú stav. origy a väčšinou nízke kilometre. A toto DS-ko je údajne najstaršie na svete dochované. To je tá milá pani, takto vysvetľuje veci. Tým sme si prešli aj my, kurzom francúzštiny. Toto je nejaký zaujímavý kus, ktorý bol dokonca v časopisoch a tak ďalej. Tu k tomu aj staré dokumenty. Tu je nejaký článok o tom. No je značka sedí. 80 EH09.
A Dida už študuje ten fialový. Ten má tiež nejaký zaujímavý príbeh. Ideme to pozrieť. Takže čo už Dida naštudovala o tomto tiež zaujímavom aute. Je to nejaký unikátny kus, ktorý okrem iného má tónované okná. Keď sa človek pozrie vedľa seba, tak to vidno. A elektrické. Elektrické, dokonca strechu elektrickú si hrávala však. Áno. Opierky hlav, čo ešte tam vidno, že sú opierky hlav. Tieto nemajú svižné. Hmlovky. Hmlovky, to je taká zaujímavá vec, lebo to som nevedel nájsť, hej, lebo keď sa na tie auta pozrieš odpredu, tak proste oni vyzerajú rovnako odpredu, ale hmlovky sú tu. Toto auto nemá hmlovky a toto auto má. Pozorný divák si tu všimne. To je sranda proste, také detaily. Ešte to doplním, keď som zohol, čo si všimol, že to má ešte viac svetiel to auto. Ešte aj dole nejaké svetlá sú teda. Tu je nič a tu je svetlo, takže tých dorobených svetiel má to auto viacej. Zaujímavé. Škoda, že nie som odborník na Citroeny. Má to aj rádio s elektrickou anténou a nejaký orechový minibar. To ešte pozrieme. Ja sú tu 3. Som si všimol, že každý má inú prístrojovku. Tento má také 3 tubusy v podstate. Potom tento. Má tu obdĺžnikovú. Tento má asi najkrajšiu prístrojovku za mňa. V takomto nejakom tom talianskom štýle, dá sa povedať. Zaujímavý poznatok. Tu si asi väčšina ľudí povie, že stará Xantia to má tak hodnotu 1000, nie? A čítal som teraz popis k tomu autu a chlap ho kúpil za 16 000 eur, hej, v roku 2017. Ale prečo? Tak to je hardcore. To auto vyzerá úplne ako nové. No, toto červené nepoznám ako. Citroen Visa. A jeho zaujímavý príbeh spočíva v tom, tu sú niekde aj fotky k tomu, že vlastne, keď bolo v aukcii, či v dražbe, či v čom to bolo však, niekde, tak on zistil, už keď to kupoval, že to... Až keď to kúpil a Alebo až keď to kúpil a čistil, tak? tak pod sedačkou našiel... Typové schválenie toho auta, nie? No je to je, tuto je. Tu je to. Einzelzulassung Beleg. Našiel pod sedačkou. Neviem, prelož si to ako chceš. No a zistilo sa, že to je jedna z prvých, ak nie vôbec prvá, vyrobená To Visa. môže byť prvá vyrobená, je to, že bola prihlásená do evidencie 4 mesiace predtým, ako vôbec jazdila. Zaujímavé auto. No to je tiež veľmi zaujímavé auto. Pôvodná majiteľka mala Citroen 2CV. Kúpila sa to ako nové, ale že mala problém, tak som to nepochopil moc s mojou angličtinou, so spojkou, lebo tam bola ostredivá spojka či ako a nevedela si na to zvyknúť proste s tým jazdiť. Tak to auto odstavila s týmto nájazdom a jazdila ďalej na 2CV. A keď o 22 rokov neskôr zomrela, tak jej sestra to predala handlerovi Renault. No vlastne tento majiteľ múzea to kúpil z Renaultu. Takisto úplne auto ako nové. Je to nejaká zvláštna verzia CIMOS, čo znamená, že je to spojenie Citroen a firma Tomos. To som ešte nedočítal úplne, že čo to vlastne bolo, ale to auto má nabehané 32 km, pretože si ho kúpili dva bratia z Zahrebu a v tej dobe sa v Juhoslavii bol nejaký problém s prepisom auta, som úplne celkom nepochopil aký, ale proste nevedeli, kto si ho na sebe napíše, či jeden alebo druhý brat, tak sa o to hádali do svojej smrti v roku 2020, keď zomrel jeden aj druhý a to auto vtedy nejazdilo, ani nebolo prihlásené. Čiže on ho kúpil v roku 2022, tento majiteľ múzea a ešte nebolo nikdy prihlásené. Sranda. Ani som nevedel, že Citroen experimentoval s vankulovým motorom a že bol nejaký prototyp k tomu. A zrovna tu má tie prototypy 3. To je tiež celkom sranda. To je exemplár Sahara. Ale to je riešené tak štvorkolka, že má motor vpredu. A motor vzadu. To je teda štvorkolka. Riadna. Tak s majiteľmi Volvo sme sa stretli v tom múzeu. Tiež milý manželský pár z Holandska a toto je
84 ročník, to je vlastne ich takéto výletné auto, najnovšie auto, čo majú. A iba Volva majú. Iba Volvo majú, hej, majú aj 1800 samozrejme, to musí mať každý Volvák správny asi. A majú aj nejaké z roku 79, s tým chodí do práce a tak vlastne daily. Toto je také výletné. Lebo je najmodernejšie z tých, čo majú, takže výletné. Z roku 84. To som sa až hambil, keď my máme najnovšie auto z roku 2003. Takúto buržoáziu. Ale zase dobré, nie, že bude počuť a sa pokazí. Ja som spokojný. Náš francúzsky hotel, izba číslo 8, je takýto trošku menší, ale pekný. Je tu voňavé, nové. Dida už testuje kúpeľňu. Tam je tu takto sprchovací kút. Záchod, na ktorý sa dá sadnúť nejako v predošlom hoteli. Kde človek iba zapadol a ostal tam ako pucla. No je celkom pekné to vyzerá byť. A je tu vôňa hlavne všade. Takže super. Je takýto zaujímavý kohútik, to som ešte nevidel. Ja ešte sa vrátim k tomu umývadlu, akože ten kohútik je výborný, to som už spomínal, hej. Ale objavil som takú zaujímavú funkciu, že to sa dá takto zavrieť. Ako trochu oteká, trochu neoteká, nech to ostáva tam voda. Ale zaujímavé potom, ako to človek chce otvoriť. To je také francúzske, ako ich autá. Tak. Hlavne, že to vyzerá, nie? Ja si to nemusí, takže toto je presne tu. Hlavne, že to vyzerá. Fú, že to byť nemusí. Dnešná prvá zastávka. Hop. Zaujímavé miesto. Občas skúšame takéto lokálne obchody a majú normálne, že jahodovú mirindu úplne chutí perfektne, alebo jablkový šveps, to som v živote nevidel a chutí to výborne. To sme zastali uprostred ničoho, naskytol takýto krásny pohľad. A to sme niekde uprostred ničoho vo Francúzsku, niekde vo vnútrozemí. Fakt to je krásne. Sme sa nejakou náhodou ocitli v tuneli pod Mont Blancom. Chybou navigácie viac menej, ale tak čo už. Stálo nás to 55 €, akože prejazd tunelom pod Mont Blanc z Talianska do Francúzska stojí 55 €. Pre takých, čo by chceli pindať, že Tauern za 11,50 je drahý, alebo Karavanke za 7,50. Takže 55 € jeden prejazd tunelom. Brutál. Inakže je tu cez 30 stupňov v tom tuneli. Tiež som nepobral úplne, že či im tu nefunguje klíma, alebo ako to tu je. No, takže tak. Celkom šok kultúrny. Teraz sme vyšli z tunela. Len pre porovnanie, je tu 18 stupňov, v tuneli bolo 34,5 miesta mi ukazovalo až. No, trvalo to 13 km a podľa Google Maps sme ušetrili 20 minút za 55 €, tak to je teda business. Neviem, ako sa to stalo, lebo ja som dal do navigačky bez toho tunela, aby sme šli dookola, no ale navigačka sa nejako rozhodla nás späť do toho tunela, tak už bolo potom neskoro. Takže tak no, takže tunel za 55 €. A takúto krásnu krajinku sme nevideli kvôli tunelu. A sme v bývaní. Tu budeme bývať. Tu dole, v tejto izbe. Toto je naše bývanie. Pekne v horách, uprostred ničoho. Ďakujem, Dida. Našla si to super. A to je naše bývanie znútra. Nás čakajú labute. Čo tu vonia drevom krásne inak. Kúpeľňa. A čo je dôležité, výhľad na auto. Tam je. To je dôležité.
parkovanie v Ženeve. To parkovisko je okrúhle, tak sú parkoviska, ktoré sa zbiehajú, to som ešte nevidel. Je totálna blbosť proste. No ale čo už. Aj taký to musia byť. Aj takéto nápady zjavne prešli nejakým schvaľovacím procesom. Aj takto to je okrúhle. Kto vie, kde sme? No sem smerujeme. No, realita je trošku iná ako Instagram. Sme tu, ale to na fotku teda moc nie je, no. Jazda výborná, cesta krásna, trošku viacej ľudí tu na, asi najviac zo všetkých našich horských pasov, čo sme absolvovali, ale krásne, tu je fakt krásne. Ale zima tu je 8 stupňov, ešte pôjdeme vyššie. Tunely sa delíme ešte s vlakom o cestu. Je tu cesta a vedľa je kolajsko. To som ešte nevidel. Náš švajčiarsky hotel. Psí koťarec, postel, kúpeľňa. No je Dida vonka na terase. Akože kvalita hotela je brutálna, hej. Toto je nejaký ten psí koťarec, to je fakt asi pre psa. Podľa tej kvality, ako to vyzerá, sa to celé rozchádza. Na to v rohu, a to je brutalita. Kde som spal na posteli, tak tá ide asi meter do hĺbky, to je čo neuveriteľné. V noci to praskalo podo mnou, potom som si všimol, že tu už takto nejak opravované tá posteľ. No proste, to je fakt hardcore. Toto je hotel proste. Nápitok je z koša, alebo čo, ja neviem.